Stravovanie, no ste skôr človek, ktorý má radšej zdravú stravu, alebo občas teda si doprajete niečo z fast foodov? Áno, aj. Taká dobrá pizza nie je zlá. Zdravá strava, no na to je skôr manželka. Toto je zdravé, toto môžeš jesť, toto nie je zdravé, toto nejedz. Snaží sa vás preonačiť na tú zdravú stravu? Sem tam, ale veľmi sa jej nedarí. Ako funguje také zdravostravovanie u vás? Spomínali ste, že pani manželka sa tomu venuje. Ako to vyzerá? Čo také ona jedáva? Čo takého najedáva? Hlavne viacej ovocia. No už tá zelenina sem tam je, sem tam sa za zeleninu považujú hranolky. Takže tak kadejako, no. No jasné. Takže nedáte sa zlákať, že by vyslovene sa z vás stal teraz vegetarián, alebo... Abstinent, abstinent. A čo diety? Skúšali ste nejakú dietu? Neviem, potrebujem? Nie, nepotrebujete, dobre vyzeráte. No. Asi sa to väčšinou týka žien, že? Tí chcú dietovať, vyzerať lepšie. Neskúšal som. No. Stravovanie. Teraz je taký nový trend. Ľudia sa stravujú zdravo, cvičia, chcú byť fit. Ako ste vy na tom so stravovaním? Skúšali ste nejakú dietu, možno, že? Diety nedržíme, diety nie, zjeme, čo nám chutí, ale máme viacej pohybu, bývame v dome, tam treba stále niečo, kúrime si sami, takže tam treba stále pohyb. A už keď, tak ja chodím tuto do Pilatesu, dvakrát do týždňa chodím cvičiť. Tak to je výborné, áno, treba sa udržiavať kondícii. A čo vy, zláka vás niekedy tá nezdravá strava? Tak varíme, čo nám chutí a väčšinou, čo nám chutí, je nezdravé, ale snažíme sa tak, aby sme sa neobjedali. No, hoci na mne to není vidieť, no ale... Ale dobre no. vyzeráte. A viete, ono teraz je moderné, tie rôzne fast foody, rýchle občerstvenie. Čo si o tom myslíte? To absolútne. To ja som ani neviem, kedy naposledy, možno, že videl, nie, že to ešte jedol. Všetci mladí, pizza, hamburgery, hranolčeky. Nie. Také nie, to nejeme vôbec. Tak tradičná domáca strava na nezaplatený. Áno, teraz je zima, takže máme kapustu, kapusnicu a také naložili sme si súdok plný kapusty, takže takéto. To je aj zdravé, aj chutné. No, hej. Zdravo sa stravuješ, alebo práve naopak, niekedy ťa to zláka, nejaký ten fast food a tak? Ja môžem zjesť všetko. Však ani pribereš. No, to je snom každej ženy. Tak a je tam nejaká zdravá strava, alebo si ten človek, čo naozaj chutí ti všetko, neriešiš to, že to je nezdravé, toto nie... Mám veci, čo mi nechutia, to čokoľvek s pečenkou, ale inak akože to, čo mi chutí, zjem všetko, od slaniny, zeleniny, všetko. Stravujete sa zdravo, alebo kupujete polotovary, alebo ako to vyzerá váš jedálniček? Lebo ľudia, je taký trend, že chcú žiť zdravo, stravujú sa tak, žijú tak, alebo nie, zase druhá skupina navštevuje tie fast foody, rýchle občerstvenia. Ako ste na tom vy? No, viete čo, ja vôbec neobľúbujem, ani som, hádam, v živote nebola ani v McDonalde, ani fast foody, alebo niečo také. Uplatňujeme túto našu domácu stravu, ktorú máme. Máme záhradu, takže vlastne z tej záhrady všetko si spravíme do svojich polotovarov, ktoré máme v mrazničke a s tým proste vykryjeme celú zimu, keď sa to tak zoberie. Zdravá strava, no zdravá strava, takže tak to normálne, one normálne sú, čo ja viem, že sú teraz one tie produkty, ja obľúbujem tiež akože tieto pohánky a kuskus a proste tieto novšie, one hrách, šošovicu, no fazulu z vlastnej záhrady a takže one, takže no extra dietne ani nejaké také sa nestravujem, ale tak. Ale sú tam predsa len aj tie výživa je v tej strave. Samozrejme, že no a takisto je ovocie, zelenina zo záhrady, takže one, takže zvykneme si a sú aj nazavárané, sú produkty ako, čo ja viem, lečo, paradajkový pretlek a takéto, takže vlastne týmto to tak proste vykrývame. Vyvážené je to. No, takže my už ako starší už musíme si naozaj dávať pozor trošku na také zloženie stravy, žiadne masné. No a takže tak, pomaly.
A čo trend diet? Dotkol sa vás niekedy? Uvažovali ste, že a toto by som mohla vyskúšať, lebo my ženy sme asi na to náchylnejšie. Viete čo, ďaká mojej ako by som povedala, také rodené dispozícii, nemala som teda pocit ani také obdobie, kde by som mala mať dietu. Som teda ako geneticky po rodičoch, takže ja som teda ako nepotrebovala. Vy ste to vyhrali v tejto sfére, áno? Tak asi tak, no. Stravuješ sa zdravo, alebo práve naopak niekedy sa... Stravujem školské jedanie, takže to moc zdravé asi není. No, takže sú nejaké sťažnosti, hej? Tak. Ako varia v školských jedálniach? Zaplate si tam obed niekedy a choďte vyskúšať. Mm-hmm. Uvidíte. A čo fast foody? Navštevuješ? Nie. Nie. Nezdravé jedlá, alebo zdravý životný štýl? K tomu ja tak neuznávam. A čo diety? Niektorí ľudia dietujú. Tak mi povedz, čo, aké máš obľúbené jedlo napríklad. Ja všetky mám rád. Stravuješ sa zdravo, alebo ťa to práve že niekedy láka k tej nezdravej strave fast foodom? A akože fast foody a takéto veľmi namastí, to zasa nie, ale akože, že by som sa zdravo stravoval, tak to tiež není moja silná stránka, takže všetko, čo zjem, tak čo vidím, tak to zjem a zasa tak fast food, alebo tak mekáč, tak to zasa není na mňa, lebo tam je to už veľmi zlé. A čo dieta? Neviem, mnoho ľudí, možno hlavne aj mladých, asi sa to týka väčšinou len žien, ale predsa len sú aj chlapi, ktorí si dajú nejaký, chcú sa stravovať zdravšie, cvičia. Aký vzťah máš k tomu ty? No tak akože, ja som aj mával diety, aj som akože cvičil, no a potom som mal operáciu a už som s tým prestal, no tak teraz je to tak, ako je, žiadna dieta, nič a žijeme len raz. Takže najlepšie je domáca kuchyňa, že? Presne, presne. Domáca kuchyňa je najlepšia.